Najväčšia súkromná základná škola na Slovensku sa nachádza v Košiciach. Nájdete ju na jazere. Súkromnú základnú školu Dneperská navštevuje takmer 500 žiakov. Zaujímavosťou je, že aj výučbu bežných predmetov tu dokážu premeniť na kreatívne a zábavné hodiny. Koľkokrát sme tlieskli? Tri. Zak napíše troj. Učíme sa okienkové príklady na plus aj minus. No a ako ti to zatiaľ? Zatiaľ dobre. Kreativita, inovatívnosť, otvorenosť k tej detskej duši je takým našim motivom našej školy. Formou hry sa učia aj na slovenčine, informatike či výtvarnej. Momentálne môžete vidieť výtvarnú výchovu v druhej B. Dnes sme si pripravili také rôzne experimenty so sodou, bikarbonou, octom, bublinami. Deti sú radi, že môžu mať také akčné maľovanie, baví ich to, čiže snažíme sa aj takou formou im spestriť toto vyučovanie. My si uvedomujeme, že deťom môžeme dve veci, a to sú korene, tak to nazvem, a krídla. Korene to sú hodnoty, ku ktorým deti vychováme, vedieme. A potom tie krídla, to je tá kvalita školy. To znamená, to je to, čo chcem dať deťom, aby oni raz boli v živote úspešné. A to bez rozdielu na to, či sú zdravé alebo znevýhodnené. Školu totiž navštevuje aj približne 40 žiakov, ktorí majú rôzne deficity. Práve pre nich je tu k dispozícii špeciálna školská pedagogička. Chodím aj na kooperatívne vyučovanie, čo v praxi znamená, že sledujem dieťa v kolektíve, ako pracuje v triede, čo mu tam vlastne chýba, respektíve v čom vyniká, a potom sa to snažím aplikovať pri tých individuálnych hodinách. Tie vlastne deficity rozvíjať a tie veci, ktoré sú fakt silné, tak vlastne žiakovi dodať tú seba dôveru. Odreagovaním, ale aj priestorom naučiť sa praktické veci do života je pre žiakov hodina v dielni. Robím na sústruhu a robím vlastne takú ozdobnú nohu na stolík alebo niečo také napríklad. Ako ťa to baví, teba tieto hodiny? Tak baví ma to robiť s takými vecami, s drevom a tak. Na škole sa snažia vytvárať bezpečné prostredie tak, aby sa tu cítili ako doma. A tak ako to platí aj v rodine, že dieťaťu je dobre vtedy, keď sú aj rodičia v poriadku, tak to platí aj na tejto škole. Naši učitelia sa tu dobre cítia na našej škole a tým pádom, keď sú oni spokojní, tak isto žiaci sa dobre cítia v triedach, sú tu spokojní. Dôkazom toho je aj fakt, že deti zostávajú v škole radi aj po vyučovaní. Majú tu totiž pre nich anglický školský klub, niečo ako družinu, kde sa rozprávajú v angličtine. Atmosféru vyučovania na škole si budete môcť vychutnať aj vy, a to 16. februára. Na dni otvorených dverí. Barbora Šalžian, Telke.